je pravý horný roh, kde je veľký nákupný košík, ktorý verím, že zaplníte tovarom, a potom aj riadkový link, ako sa komu páči. Samozrejme, prvej si treba vybrať vecičky, ktoré vás oslovia, ktoré sa vám páčia a ktoré budú robiť šťastné vás aj vaše deti. Môžete si buď vybrať hneď z hlavnej ponuky, napríklad budú sa vám páčiť tieto béžové manchestráky. Viete, že máte chlapca do 1 roku, sedí vám veľkosť, páči sa vám oblečenie a stačí jednoducho pridať tovar do košíka. Systém vašu objednávku spracuje a pridajú do košíka. Samozrejme môžete pokračovať v nákupe. Naše ceny sú fantastické, takže bola by škoda kúpiť si len jednu vecičku, keďže doprava nad 15 € je zadarmo. Ďalší spôsob, ako nájsť tovar, je ísť cez ľavé menu, hľadáte nejaké pekné tričko k tým nohaviciam, takže si otvoríte a našli ste pekné tričko veľkosti 74 pre svojho chlapca. Chcete si ešte pozrieť detaily, prečítate si popis, máte tu ďalšie podrobné obrázky, vidíte fantastickú cenu a zasa jednoduchým kliknutím pridať tovar do košíka. Ako vidíte, cena sa prirátala a tovar čaká na ďalšie spracovanie v košíku. Týmto spôsobom môžete pokračovať, napríklad môžete cez rozšírené vyhľadávanie si pozrieť všetok tovar veľkosti 74, nakupujeme pre chlapca do 1 roku, takže dáme chlapčenské a dáme vyhľadať. Okrem zakúpeného tovaru, dvoch položiek, vás ešte oslovili napríklad tieto oranžové tepláčky, tak opäť ich nakúpite a buď pokračujete v nákupe, alebo prejdete k finalizácii objednávky. Finalizácia objednávky je veľmi jednoduchá a trvá menej ako 1 minútku. Stačí kliknúť buď na tento košík, alebo na text nad ním, košík a objednať, a dostaneme sa do nákupného košíku. Tu je prehľadne napísané, aký tovar ste kúpili, prípadne sa môžete klikom vrátiť a opätovne si pozrieť tento tovar. Ak sa vám niečo nepáči, môžete vymazať, prípadne môžete pokračovať v objednávke. Ak ste spokojní, tak stačí kliknúť vyplniť objednávku a zadáte vaše údaje, kam vám zašleme tovar, na koho bude napísaná faktúra. Ak ste firma, stačí si prekliknúť, kde je možnosť dopísania IČA, DIČA a ostatných fakturačných údajov. V prípade, že chcete doručiť tovar na inú adresu, tak rozkliknutím si pošlete tovar, kam potrebujete. Poslednou časťou je definícia, akou formou chcete platiť a akou formou chcete tovar doručiť. Aj graficky sme vám to zjednodušili. Máte 4 možnosti. Najjednoduchší a odporúčaný spôsob je tzv. osobný výdaj, čiže vy si prídete pre tovar na jednu z 37 pobočiek v Slovensku a v Čechách. Vyberiete si zo širokého zoznamu 37 výdajných miest. Napríklad ste z Košíc, tak zakliknite Košice. Prvý spôsob je vyzdvihnutie na pobočke a zaplatíte nám prevodom na účet. Hneď ako prídu peniaze na nás účet, vám posielame obratom tovar. V prípade, že ste nakúpili viac ako za 15 €, v tejto časti sa zobrazí 0 a za dopravu nebudete platiť ani cent. V prípade, že nechcete platiť prevodom na účet, ale formou dobierky, prekliknite na druhú časť, kde vám tovar okamžite expedujeme a za tovar platíte pri prevzaní tovaru na jednom z výdajných miest. V
prípade, že sa nenachádzate v dosahu ani jednej z 37 pobočiek, vyberte si doručenie Slovenskou poštou, ktoré je síce o niečo drahšie, ale príde až priamo na vašu poštu. Jeden zo spôsobov je štandardným prevodom, čiže nám zaplatíte peniaze na účet a my po prijatí platby expedujeme tovar na vašu poštu. Prípadne si vyberiete formu dobierky, tovar expedujeme okamžite a za tovar platíte pri prebratí balíku Slovenskej pošty. Je nutné súhlasiť s obchodnými podmienkami, ktoré sú detailne uvedené v sekcii informácie a garancie. Zobrazí sa vám výsledná cena, čiže ak si vyberiete najoptimálnejší spôsob osobným výberom, pobočkou, zráta sa vám cena za tovar plus vybraná skupina formu doručenia. Ak je to viac ako za 15 €, tak tam bude 0. Vidíte výslednú sumu, ktorá je samozrejme s daňou. Prípadne, ak potrebujete, napíšete poznámku a odošlete. Po odoslaní objednávky vám príde obratom potvrdzovací mail s inštrukciami a objednaným tovarom. Tešíme sa na vaše objednávky.